Plánovaný ranný štart o 8.50 však museli organizátori posunúť o 2 hodiny neskôr, keďže nad metropolou Maďarska sa objavili čierne mraky a hrozila silná búrka. Aj v čase nového štartu stále pršalo, no napriek tomu výkony elitných pretekárov cieľi boli úžasné. Prvých 10 malo zápisy pod 1.19. Medailisti všetci dokonca lepšie ako 1.18. Titul si zobral Španiel Alvaro Martín za 1.17.32. Nás ale najviac zaujímal Dominik Černý. Aj on išiel výborne. Oproti poslednému svetovému šampionátu v Eugene si polepšil o 3 miesta a dokonca si utvoril aj osobný rekord 1.23.42. Svoj najlepší čas vylepšil o 9 sekúnd. Fajn, tak som sa zlepšil od minulého roka na 20. Ak mám byť úprimný, nie som úplne spokojný. Mali sme ideálne podmienky, keď aj to tak nevyzeralo minulý týždeň, ale teraz pekne popršalo, dokonca nám odložili kvôli tomu štart, takže ja som čakal, že ten osobák vylepším o viac ako minútu. No keď mám byť úprimný, neviem. Myslel som si fakt, že poviem rýchlejšie, ako ja som mal prípravu bez obmedzení, veľmi dobré tréningy. Takže uvidíme. No možno som sa tu dobre rozpretekal a tá 35-ka bude ešte lepšia, čo sa týka umiestnenia.